vlastne ako beží ten rozklad bielkovín. Podľa toho, kde v tom syre, kde sa v syre rozkladajú bielkoviny, hovoríme o dvoch základných typoch zrenia. Je to primárne zrenie, to tam nemáme napísané, primárne zrenie, alebo tomu hovoríme aj anaerobné zrenie, primárne anaerobné. A vlastne znamená, že rozklad bielkovín prebieha v celom syre, v celej hmote syra. To znamená, takým príkladom syrov, kde beží primárne zrenie, sú napríklad ejdamské syry, emmentalské syry. Aj Roquefort tam môžeme zaradiť. Sekundárne zrenie sa zvykne označovať ako aerobné zrenie. Sekundárne zrenie sa označuje ako aerobné a vlastne znamená, že sa vám bielkoviny začnú rozkladať od povrchu syra smerom do vnútra syra. Od povrchu do vnútra. A tam by ste už mali vedieť príklad povedať sami. Andrej, ticho. Ktorý sír, keď si predstavíte, asi zreje od povrchu do vnútra? Nejaký s povrchovou plesňou? Treba. Armelín. Presne tak. Tie, ktoré majú na povrchu pleseň, pretože keď si prezviete tie syria kupujete, tak obyčajne pod tou vrchnou pôročkou, kde máte ten nárast tej plesne, ten sír, keď je správne vyzretý, tak je tekutejší a stredom dovnútra je tá konzistencia ešte suchšia, keď nie je vyzretý. Keď je celý prezretý a rozrežete encián, tak vám to vnútri doslova vytipšie. To znamená, že už tie bielkoviny sú super rozložené. Aký príklad ešte takéhoto syra by ste vedeli povedať, kde beží sekundárne zrenie, čiže rozklad bielkovín od vrchu do vnútra. Aj olmovské tvarožky by sme mohli povedať, ale to je trošku zvláštny príklad, lebo tam tá bielkovina je rozkladaná na predtým, ale dá sa povedať, že je to olmovský. A olmovské tvarožky ale patria medzi výsledky. Takže teraz máme skúsenosť ľahkých syrov, ale môžeme aj u olmovských tvarožkov hovoriť o sekundárnom zrení. No, syry, ktoré vy asi málo poznáte, pretože vás stále posielam tam neviem, do ktorého obchodu veľkého, kde majú tie smrdáci romadlo-stydný sír. Neskúšali ste to niekto? No, tak ona to jedá vanílie. Na vrchu ten sír valika je aký? Presne tak, lebo v podstate tie proteotické enzymy sa uvoľňujú na povrchu, čiže na povrchu ten sír je úplne mäkký, doslova mazlali. Potom áno, lebo tie enzymy vyfúzujú z povrchu dovnútra, rozkladajú tie bielkoviny aj vo vnútri a potom vlastne aj vo vnútri nadobudá ten sír doslova až takú kvapalnú kožu.